Ламышечка, косичку. Косичку. Вieš, že už keď ona všetci vedia, by sme sa mohli zobrať, ne? Miki, teba vaše nutia, aby si si ma vzal? Ne, ne, ja len tak som nad tým rozmýšľal. Ty ne? Ja o svadbe rozmýšľam už od svojich 12 rokov. Ja mám všetko vymyslené, naštudované. Od kostola až po zoznam pesníček pri zatepčení. No, tam môžeme zarezervovať nejakú svadobnú sieň, ne? Ty si sa zbláznil? Akú sieň? Však zrkadlovú sálu v Užhorode. Ja sa v žiadnom prípade nebudem vydávať takto narýchlo. A už vôbec je v Užhorode. Lidka, počkaj, Liduška. Že ja si ťa zoberem aj na luke, aj pod vodou, jak ty chceš. Len ja už nevládzem čakať. No, však ja zošalejem. Počkaj. Ty sa tak ženieš do sobáša len kvôli tomu, že sa so mnou chceš vyspať? Že nie. Miki! Lidka, však no ja ťa nechcem len kvôli tomu, že aj kvôli druhým veciam. Áno, akým? Že si prekrásna, že ťa milujem. Bez teba nemôžem žiť. Máš krásne vlasy, parádne voniaš. Dobre. Tak povedzme... že sa teraz spolu vyspíme. Mm-hmm. Ale iba povedzme. Prestaneš ma potom uháňať do svadby? Určite? Určite. Ja zrobím všetko, čo ti na očiach vidím. Aj že ťa zoberiem. Aj nezoberiem. Mm-hmm. Aj hneď. Aj nehneď. Len všetko, čo jak ty chceš. Dobre. Miki. Ale opatrne, dobre? Aby sme naozaj nemuseli objednávať tú sálu v Užhorode. Opatrne, však ináč neznám.